Dnes si prečítame a vyložíme žalm, ktorý bol napísaný pre tých, ktorých ponižujú. Nemám na mysli len to, keď vám niekto nadáva, má hlúpe reči a pohradavami, ale keď sa vás snaží psychicky zdeptať a zdevastovať vašu dušu. Predstavte si, že aj takéto žalmy nájdeme v písme svetom, pretože Biblia píše o reálnych problémoch reálnych ľudí. Pozrime sa na text dnešného žalmu. Budem čítať 123. žalm. Svoje oči dvíham k tebe, čo tróniš na nebesiach. Ako oči sluhov hľadia na ruky svojich pánov, ako oči slúžky na ruku svojej panej, tak hľadia naše oči na hospodina, nášho Boha, kým sa nezmiluje nad nami. Zmiluj sa nad nami, hospodin, zmiluj sa nad nami, lebo sme presítení opovrhovaním. Naša duša je presítená posmechom sebaistých, pohradaním pyšných. Priatelia, tento žalm je pre tých, ktorí sú presítení opovrhovaním, presítení posmechom. Týmito výrazmi chcel žalmista povedať, že už je toho veľa nad znesiteľnú mieru. Je to neúnosné. Žalmista je na pokraji vyčerpania. Stratil všetky sily. To, s čím zápasy, nie sú drobné každodenné nepríjemnosti a urážky, ale úplné zdevastovanie jeho duše. Podľa tradície je autorom Dávid. A ten prežíval nejedno poníženie v živote. Napríklad od syna Absalona, ktorý ho ako psa prenasledoval a zahambil, keď na streche paláca prespal s desiatimi otcovými ženami. Dávid preto veľmi dobre vie, čo v takejto situácii robiť. A preto hneď v prvom verši napísal Svoje oči dvíham k tebe, ktorý tróniš na nebesiach. Dvíhať oči k Bohu znamená obracať sa k nemu s dôverou, v Biblii je to jednak postoj chudobných, trpiacich a ponižovaných, ktorí si uvedomujú, že nemajú iného zástancu okrem Boha. Ale tiež je to postoj Ježiša Krista. My sme tu v Európe na modlitbe zvyknutí hľadiť poníženie do zeme, keď sa modlíme. Ale Kristus, keď sa modlil, tak to robil ako Dávid, v tomto žalme. Podľa Janúho Evanielia, keď Ježiš šiel skriesiť Lazara, tak v 11. kapitole čítame, že pozdvihol oči hore. Rovnako sa takto modlil vo veľkňaskej modlitbe, či pri zázraku rozmnoženia chlebov. Ako sa, priatelia, modlíte vy? Na koho pozeráte, keď vás ponižujú? V staroveku ľudia hladeli na hviezdy a hory, kde verili, že prebývajú bohovia a stadial im príde pomoc. Dnes ľudia hľadajú posilnenie u veštíc, čerpajú životnú energiu z prírody alebo počúvajú motivátorov, ktorí im hovoria, že treba sa spolahnúť len sám na seba a sílu hľadať v sebe. Dávidov postoj bol ale úplne iný. Dávid ďalej v tomto žalme zvoláva. Ako oči sluhov hľadia na ruku svojich pánov, ako oči slúžky na ruku svojej panej, tak hľadia naše oči na hospodina. Pohľad upretý na ruku je výrazom prosby o pomoc. David používa jazyk svojej doby. Používa obraz sluhov a služobníc, ktorí hľadia na ruky svojich pánov. Hľadia na ne preto, lebo si uvedomujú, že tieto ruky dávajú pokrm. Ochraňujú ich. V nich spočíva ich nádej. Dávid teda verí, že tak ako má sluha svojho pána, aj veriaci človek má Boha, ktorému na ňom záleží, ktorý ho pozdvihne a dá mu stratenú dôstojnosť a ochranu. Povedzme si teraz niečo o tom, ako nám Pán Boh zvyšuje naše sebavedomie, ako nás dvíha z prachu, takže nám dáva poznať našu cenu a hodnotu. Boh nám skrze svoje slovo ukazuje, že aj napriek všetkým našim chybám a nedostatkom, aj napriek všetkému posmechu a urážkam, sme pre ňoho vzácni. Uvediem vám hneď niekoľko veršov. Tak napríklad Apoštol Pavol v liste Efeským napísal Veď sme jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré nám Boh už vopred pripravil. Tento verš zdôrazňuje, že sme Božím dielom, vytvorený s určitým cieľom a zmyslom. Uistuje nás, že každý človek má teda hodnotu a nejaké poslanie. Zasa v liste Rimanom apoštol Pavol napísal Som totiž presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anieli, ani kniežatstva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Ježišovi Kristovi našom pánovi. Tieto verše nám pripomínajú, že Božia láska k nám je neotrasiteľná. Bez ohľadu na okolnosti, v ktorých sa nachádzame a bez ohľadu na chyby, ktoré sme v živote urobili. No a Ján, tak ten napríklad vo svojom prvom liste napísal: Pozrite, akú veľkú lásku nám daroval otec, aby sme sa volali Božími deťmi. Ani my sme. Tento verš nás povzbudzuje tým, že nás nazýva Božími deťmi. A byť Božím dieťaťom je obrovská podsta a tiež prednosť. Každému rodičovi záleží na jeho deťoch, preto ani naše bolesti nie sú Bohu ukradnuté. Ale tak ako sa rodič postaví za svoje dieťa, tak sa Boh postaví za tých, ktorí ubližujú jeho deťom. Priatelia, buďme ako žalmista a volajme aj my k Bohu po jeho milosti, aby vstúpil do života tých, ktorí sa nám posmievajú a ktorí nás ponižujú. Aby skrátil či zastavil čas tejto skúšky a ona nebola ťažšia ako dokážeme zniesť. Byť veriacim človekom, nie, nie, to neznamená byť handrou, do ktorej si ľudia môžu utierať svoje ruky. Pána Boha máme nielen prosiť, aby nám dal silu, ale ho taktiež volať ako nášho ochrancu a osloboditeľa. Uvediem vám napríklad jeden žalm, v ktorom sa píše. Bude hájiť právo chudobného ľudu, pomôže synom núdznych a utláčateľa rozdrví. V prísloviach je zasa napísané Nezodieraj chudobného, pretože je chudobný a neutláčaj biedného pri bráne, lebo hospodín ich spor povedie a olúpi dušu tých, čo ich olupujú. A poštol Pavol zasa napísal Nepomstite sa sami, milovaní, ale ponechajte miesto Božiemu hnevu, lebo je napísané Mne patrí pomsta, ja odplatím, hovorí pán. Ako môžete vidieť, tak Biblia nás učí, aby sme Boha zapájali do našich problémov. Aby nebol iba ten, komu sa budeme žalovať. K Bohu môžeme volať ako k svojmu ochrancovi a ponechať mu všetky naše boje. Preto, priatelia, odovzdajte aj vy svojich nepriateľov, tých, ktorí vám ubližujú Pánu Bohu. Nech On, ako náš nebeský Otec, nám dá nielen silu prejsť cez všetky tieto skúšky ale taktiež zoberie naše boje do svojich vlastných rúk. Ak sa chcete o význame žalmov dozvedieť viac, tak si stiahnite našu mobilnú aplikáciu Biblický komentár, kde stačí len jedno kliknutie na biblický verš a dozviete sa vysvetlenie písma svätého. Nech je vám naša služba i nadalej na požehnanie.